Je tu ďalší diel našej videoautoškoly a ako vidíte, môj vzťah s Kristínou postúpil ďalej. Začali sme spolu chodiť po dráhe Centra bezpečnej jazdy na Slovakia Ringu. Najkrajšej Slovenke, ktorá má Hyundai Tucson, ale nemá vodičák, som postavil kľukatú trasu v kopci. Je náročná na prácu s volantom, na orientáciu, na pozeranie správnym smerom a pochopiteľne na prácu s pedálmi. Preto sme si dráhu najskôr prešli pešo, aby Kristína aspoň tušila, čo od nej chcem. Prvé kolo bolo teda v jej réžii. OK, Kika, daj si tichšie rádio, lebo si tu moc nejaká veselá. Ja som zvedavý, či si pokročila od minula, čo sme jazdili. Mala by si sa teraz vedieť na tejto pripravenej dráhe už pohnúť trošku, tak akože ako šofér. Tak, a pomaličky sa pohneš, ale tak s tým plynom, ako sme si to minule hovorili. Čiže už tam chytíš nejaký plyn a tú spojku tak pekne pomaly, tak ako sme do toho hovorili. Teraz to je dôležitý moment. No. Jaj, ako sa zapne kamera, tak to už ideš. Dobre, a pozeráš tam, kde chceš ísť, čiže jemne s plynom, jemne. Aj čaká nás prvá bránka, teraz druhá. Ty si poď podľa svojho a ja ti potom poviem, že čo budeme na tejto tvojej jazde meniť. A keď pôjdeme hore okolo snehuliakov, okolo, tak trošku si nadýk doprava, to je tu vpravo, jemne s plynom. Ešte uber trošku, pôjdeme medzi tie dva kužele, medzi. A teraz slalom z ktorej strany chceš. To prešvihlo. Dobre. A teraz okolo bielej plochy dozadu. Tak, dobre. Už som musel trošku zasiahnuť. Dobre. Ja som čakal, že to vytočíme. Dobre. A ja... Slať spojku. Ups. Už mi je jasné, na čom všetko musíme popracovať a začneme tým základným. Ako správne otáčať volantom. Vytočíš. Teraz je spodná ruka hore. Tak. A ešte raz. No, a ty v podstate ide o to, že čo najmenej prehmatov dokážeš otočiť volantom na celé to vychýlenie. Ďalšiu vec, ktorú chcem, aby si si tu natrénovala je, nepozeraj, kde ide auto, ale kde chceš ísť ty. Čiže keď si v nejakej bránke kuželo, už pozeraj do ďalšej. Ty musíš pozerať ďalej, nie ide to auto, ide, ale kde chceš ísť ty. Uh-huh. A keď pôjdeme dole, tak tebe sa stala jedna vec. Ďaleko. Chodila si zbytočne ďaleko. Uh-huh. Tebe sa ten had takto čím ďalej tým viac krúti a už nestíhaš točiť do tých kuželov. Takže to budeme tak, že dole ten slalom by možno mohol vydať bez prechytávania, iba takto. Teraz obchádzame tento kužel a ty už pozeraj trošku do tej bránky, do ktorej chceme ísť, trošku daj plynu. Stále neprehmatávame volant, výborne. Tak. A teraz ideme sem trošku, tak viac si nadíď doprava. Uber zľahka, uber plynu. Pusti trošku plyn. Tak, a teraz prechytávame volant tak, ako som ukázal. Tak, a už ideš naspäť. Dobre? Dobre, a teraz takto si ho pekne držíš. Áno. A pozeraj, že hop, už ideme doprava. A už doľava, už toč. Aha. Už. A už. Pomaly, už. Výborne. A už. Mhm. Cítila si rozdiel? Áno. Ja mám jeden pocit. Načahni tie ruky. Víš sa dá trošku bližšie. Nie, lebo potom som tuto takto. Uh-huh. Ja som kvôli ty máš problém, ty máš dlhé nohy. No, no, dlhá som celá, keby len nohy. Dobre, no. Aj vedenie mám nohy. Ale nie, to ide to kopať. Dobre. Celkom. Takto. Toto, ty to držíš nejak tu. Áno, nižšie. Takto nižšie. Dobre. Pôjde sa ti lepšie. Dobre, ideme na to. A teraz Kika, pozeraj, kde chceš ísť. Pozeraj tie snehuliaky, kde sú a toč. Na snehuliaky čo? A naspäť už. A zase. A už to bolo lepšie, cítila si to? Mhm. A teraz slalomík pekne. A ja ti poviem, že už, bez prechytávania. Kristína zvládla prácu s volantom na výbornú, až som začal trpieť komplexom, ktorého som sa musel okamžite zbaviť. Teraz ti ukážem, čo tvoje... Chcem si pozrať. Čo tvoje auto dokáže? Ja, nie.
už nechcem, prosím. V každom prípade pri vedení auta je dôležité zbytočne neprehmatávať na volante, nerobiť nepotrebné oblúky a pozerať sa tam, kam chcete ísť a nie kam ide auto. Na budúce príde na rad pohýnanie v kopci, nech si dievča nemyslí, že už všetko vie.